Zprávy televízie Severka. Hokejoví dorastenci mestského hokejového klubu mládeže Žilina skončili v minulej sezóne na 13. mieste spomedzi 16 účastníkov dorasteneckej extraligy. V tomto ročníku by radi toto umiestnenie o čosi vylepšili. Bude to odvážne, ale pred sezónou som už hovoril, že cieľ by mal byť účasť play-off. Momentálne to tak nevyzerá. Nehráme podľa predstav. Mali sme dobré zápasy, slabšie zápasy. Tento víkend bol, by som povedal, veľmi zlý z našej strany. Nezískali sme ani bod, čo nás od play-off odvracia, ale máme ešte dlhú cestu. Pevne verím, že chlapci sa zmobilizujú, začnú robiť to, čo sa od nich čaká a budeme robiť lepšie výsledky. V stretnutí 10. kola tohto ročnej sezóny mali Žilinčania v nedeľu za súperov bronzových medailistov z minulého ročníka, dorastencov ŠKP Poprad. K mužstvu som sa dostal minulý týždeň po odchode nenútenom pána Šrupera, ktorý má zdravotné problémy. A o cieľoch sme nejak nerozprávali, ale myslím si, každé mužstvo je vyrovnané, majú teraz, čo som pozeral, minimálny rozdiel bodový okrem tých štyroch prvých družstiev. Na to play-off si myslím, to je cieľ náš. Tak žilinskí ako aj popradskí dorastenci hrali v sobotu zápasy 9. kola a neúspeli. Žilinčania prehrali na vlastnom lade so Spiskou Novou Sou 3-5, po tretinách 1-2, 2-1 a 0-2. Asi 15 alebo 20 minút poslednú tretinu to vyzeralo ako hokej, mali sme tlak, mali sme viac šance. Nedali sme gól, ale prvé dve tretiny slabo, nekoncentrovaný, veľmi slabý výkon. Popradčania hrali v sobotu v Trenčíne a po tretinách z ich pohľadu 1-3, 0-4 a 0-4 si odviezli debakel 1-11. Včerajší deň by som najradšej zabudol, prehrali sme 11-1, čiže o toho sa vyvíjal aj večerný program, bol pohovor s mužstvom a v týchto chvíľach treba len mužstvo nabudiť a ukázať im, že oni ten hokej vedia hrať, len musia plniť to, čo sa im povie. V nedeľnom stretnutí začali lepšie domáci hokejisti, ktorí už v 77. sekunde dali zásluhou Simeona Piataka úvodný gól stretnutia. Popradčania vyrovnali v 13. minúte prakticky prvou strelou do priestoru žilinskej bránky. Šťastným strelcom bol Adrián Miškovec. Podobne dobrý vstup, ako mali domáci v prvej tretine, vyšiel v tej druhej hosťom. Hneď v druhej minúte zvyšovali Sutorom na 2-1. Popradčania potom stihli v strednej časti hry pridať ešte dva góly. V 33. minúte zvýšil na 3-1 Janáček. O 4 minúty neskôr prakticky o výsledku rozhodol svojim druhým gólom Miškovec. 4-1 pre Poprad vydržalo až do polovice záverečnej tretiny, kedy Denis Valášek prihral Piatakovi a ten dal príklepom svoj druhý gól v tomto stretnutí. Žilinskí dorastenci sa potom snažili čosi s výsledkom urobiť, ale posledný gól dali 3,5 minúty pred koncom stretnutia hostia. Diametrálny rozdiel včera a dnes a myslím si dneska na pár chybiček, ktoré spravili a prakticky veľmi pozitívne veci boli dneska oproti včerajšiu. Dorastenci MSHKM Žilina prehrali v zápase 10. extraligového kola s hráčmi ŠKP Poprad 2-5 po tretinách 1-1, 0-3 a 1-1. Prvú tretinu sme hrali výborne, urobili sme jednu chybu, bol stav 1-1. Vstupom do druhej tretiny, aké by sme prestali hrať alebo zabudli hrať hokej a znova zle. Po hrubých našich vlastných chybách sme dostali góly a tretiu tretinu už viac menej sme sa snažili ešte skorigovať, ale už super si to udržal. V budúcom dvojkole cestujú dorastenci Žiliny do Banskej Bystrice a Zvolena. Juniori MSHKN Žilina sa cez víkend stretnú dvakrát s hráčmi Dukly Trenčín. V sobotu sa bude hrať zápas 11. kola v Trenčíne a v nedeľu o 10. hodine a 30. minúte zápas 12. kola na zimnom štadióne v Žiline. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.